vracia sa domov. Pamätám si, ako si mi povedal, že po vojne sa sem určite vrátiš. Aby zabudol na minulosť. Ale. Veľa som o tebe počul. Nemáš svoje zbrane. S tým som už skončil. Je len otázkou času, kedy vytiahne zbrane. Svoj sľub však musí porušiť a zastaviť bezprávie. Boh nie je zodpovedný za život, čo si vybral. Nevybral som si ho! Demi Moore a Kiefer Sutherland v kine Plus. Zatratený v utorok o 20:10 na Pluske.